Čaute, ja vás zdravím, dneska tak netradične z iného kombajníku. Bohužiaľ, žatva sa chýli ku koncu a tým pádom Franto už išiel domov. Takže dneska ho zaskakujem na Nemcovi, čo je 980 New Hollandík. Takže máme to nejako takto, hej. Akurát robíme nejaký presun. Takže my sme už napojili aj s Peťkom. Takto. Domáci tam takde zakáša. Bral vzorku. Takže dneska si to idem vyskúšať z tejto pozície 980. Uvidíme. Som zvedavý. Celú sezónu som sa na tomto nevozil. Takže som zvedavý teda, no. Dúfam, že kombajník poteší, celú sezónu išiel, dá sa povedať, bezporuchovo, takže ja som si to poskúšať oproti toho staršieho, že aké sú tu zmeny a tak, takže som sám zvedavý, potom vám dám na videjko aj z kosenia a tak teda.